Je tu čerstvo. Báli sme sa trošku, že aj neprežiješ, takže sme radi, že si medzi živými. Áno, počul som, že si do jednej nevedel spať, takže som rád, že Hej, si na hej, myslel, hej, ale bolo to v pohode. bola to náročná noc, bol som s tebou, No, v cí- podstate. cítil som nejaké dotyky prírody, takže to si bol ty, hej. Hej. No ako, pocit, prvý, druhý, tretí, No tak prvý zima druhý zima a tretí zima. a druhý je ticho. Druhý by som sa zastavil možno pri tomto, hej, že toto sú vlastne, toto ticho, to je asi to, čo ma sem vždycky ako volá naspäť, hej, do tých Bielých Karpat na tie kopanice. A no, áno, takže je tu počuť ticho, takže to som si veľmi užil, takže som rád, že som tu mohol opäť stráviť ďalšiu noc a teraz v netradičných podmienkach. Tak naša lenivka je na tom mieste, na čo si sem vlastne prišiel. A som rád, že vlastne ten prvý pocit bol splnený. Ahoj Martin, tu je Lucie. Takže vlastne my sme vymysleli si projekt, kde bude maringotka na kraji sadu, blízko lesa, kde počuješ zvuky prírody. Zatiaľ tam nie je kúrenie, takže preto sa smejeme, že si Amundsen je zateplená. Bolo to cítiť, že je zateplená? No, o 3 ráno som to tak nevnímal. Takisto ráno mi teda štrngal lat vo flaške, ale tak aj predsa len, že je to strecha nad hlavou, nebol tam vietor, čiže je to zase stalo niečo iné ako spať vonku. Čiže predsa len tam bolo trošku tam sucho, je tam teplo, ale predsa teda, hej, že tieto dni sú dosť extrémne. Áno, minus 10 stupňov to tu nemávame každý deň, takže si vyskúšal naozaj extrém. No ale ty rád spávaš takto v prírode, preto sme ťa oslovili ako prvého testovacieho Amundsena. Áno, aj mne sa zase páčilo teda, hej, že môžem byť ten prvý Amundsen, tak takisto možno nejaké mužské ego, hej, že poďme do toho, ale hej, nechám sa ukecať na takéto výzvy, tak som do toho išiel bez nejakého veľkého váhania. Hej, ako to vyspal som sa relatívne dobre, takže stalo to za to. Jedno z takých najbizarnejších prespaní, čo si mi hovoril, že keď si bol na bicykli niekde v meste a keďže si nechcel hľadať ubytovanie v nejakom meste na Slovensku, tak si spal v mestskom parku s priviazaným bicyklom. To je pravda? Dobre si to pamätám? Áno, je to pravda, to už si nepamätám, že som ti zdieľal. Bolo to roku 2019, to bol taký môj výlet po Slovensku. Alebo teda nielen po Slovensku, bol taký mesačný výlet, bol som na Ukrajine aj vlastne v Poľsku a potom som sa vracal na bicykli po Slovensku a toto bola moja posledná noc celého výletu. A bolo to v Nitre, v parku, takže bol to zvláštny pocit, ale teda tiež je na čo spomínať. No ja mám podobný zážitok s bicyklom až na to, že mne ho ukradli. Takže ty si pravdepodobne šťastne docestoval. Tak ešte, aby sme to dali na pravú mieru, Maringotka je v sade u Harušťakov, na kraji sadu pod lesom s krásnym výhľadom. Ide o kľud, pokoj a presne taký zážitok, ako sme si predstavovali, že zažiješ. Takže cesta z mesta, no. Je to také pokračovanie. Cesta z mesta, taký projekt, kde sa skupina ľudí, je to taká malá skupina teda ľudí, stretne ešte teda v meste, hej, malom meste, stará tura a spoločne cez teda lúky, lesy, kopčeky sa vydá a na takú svoju púť dvojdňovú zastávku máme práve teda aj v sade u Horšťákov, kde sa zložíme, pripravíme si nejakú večeru, prespíme a potom teda po ideálne teda vydatnom spánku, tiež teda záleží presne od počasia, čiže aj toto je tam to čaro, hej, že byť v tej prírode, aj tam prespať, čo veľa ľudí to dneska nerobí, ale je tu teda to bezpečné prostredie v sade, kde prespíme, no a ďalší deň pokračujeme našu púť a vlastne večer sa vraciame. Štandardne väčšina ľudí sa vracia zase takto do Bratislavy, čiže presne volá sa to cesta z mesta, a obyčajne to sú takíto meskáči, ktorí túžia zažiť niečo iné, spomaliť, oddychnúť si od mestského ruchu, od tých stimulov.
Hej, mne sa to páčilo, lebo ja keď som bola mladá, tak sme chodili na Strom života, sme niekde prišli na stredné Slovensko a vlakom a tam sme sa stretli skupinka ľudia, putovali sme 2 dní cez lesy, aby sme prišli na miesto určenia. Tiež sme sa museli spoľahnúť sami na seba, mali sme nejaké vlastné zásoby, čiže človek si tak aj možno niekedy siahne na dno, aj že má pocit, že to nedá, ale potom ten zážitok je taký, že si to naozaj, je to niečo iné, ako keď ideš do nejakého ubytovania, kde máš všetko zabezpečené, takže pre mňa to bola taká spomienka na takéto super zážitky. My sme to mali okorenené tým, že k nám do sadu chodia aj rôzni ľudia z celého sveta, ako cez slow travel, že u nás bývajú v sade, pomáhajú nám a pracujú teda s nami v sade. A oni sa tiež niektorí zúčastnili, vieš povedať nejaký zážitok s nimi? Áno, teda prvý medzinárodný účastník bol taký mladý Kanaďan. A práve si spomínam, ako som sa ho pýtal, bolo dosť teplý deň, bol to myslím, že niekedy nejaká júnová cesta z mesta a bol som zvedavý, že či má dostatok vody. A hovoril, že len pol litra, tak ma prekvapil, že to je dosť málo. Ale potom teda som si nejako vytiahol, že má ešte fľašu piva, takže Bránko ho zásobil slovenským alebo možno nejakým českým, nejakou takouto našou lokálnou tekutinou, takže prežil to. Úspešne sme sa dostali podvečer do sadu. Takže sú takéto nejaké momenty v prírode, ktoré sa ti spájajú, povedzme s nejakým jedlom alebo nejakou takúto, že aj cez tú chuť vieš sa dostať na nejaké miesto v minulosti? Áno, toto som si už uvedomila, že keď si hovoríš, že najlepšie jedlo, čo si kedy jedol, tak to nebolo akože najchutnejšie jedlo, ale bol to to prostredie, ten moment, ktorý tomu predchádzal. Napríklad bicyklovali sme popri Dunaji a bol horúci deň, čiže boli sme takí unavení, vlastne vyprahnutí a prišli sme v Rakúsku do nejakého mestečka, kde sme išli do takého ako keby pivničky, kde bol príjemný chládok a tam nám doniesli nejaké mladé víno, čiže to nebolo žiadne nejaké archívne, neviem čo, a k tomu koláč domáci. A to bola pre mňa taká explózia chutí, vlastne vďaka tej situácii asi, vieš, aj že to prostredie bolo úžasné, takže to si pamätám doteraz, že to bolo vynikajúce. Ty máš niečo také? No mne práve napadne aj asi najchutnejší guláš, aký som jedol, tiež to môže byť spôsobené tým prostredím, alebo teda aj tým kontextom, že čo sa dialo predtým. A bol to práve na tej prvej ceste z mesta v máji, kedy bol to ten máj, ale bol to dosť také aprílové počasie a to sme si zamakali. Aj nás teda chytil dážď a keď sme sa dorazili do sadu, tak sme si pripravili kotlíkový guláš, čo vlastne pre všetkých účastníkov, a pre mňa to bolo prvýkrát v živote, že sme takéto niečo pripravovali. Takže tiež sme vlastne nad tým tak maturovali, ale teda spoločnými silami, čiže to tam bolo to krásne, hej, že teda sme už boli vyhľadovaní a po tom všetkom ešte sme mali takúto maturitu presne, že zase to bolo niečo, čo sme si museli zaslúžiť a o to viac si to potom chutilo, takže na to veľmi rád spomínam. A potom sme to aj spoločne zdieľali, takže to bol tiež veľmi krásny moment, keď už si to teda naložíš do taniera a už si sadneš a už je dobre, hej, už vlastne máš teplé jedlo a vieš sa rozhliadnúť po okolí a už tam sedíš v tom sade a už oddychuješ. Takže toto je za mňa veľmi silný teda moment. Hej, to je aj vlastne dôvod, prečo by sme napríklad našu maringotku nazvali lenívka, lebo by sme chceli, aby ten človek mal ten čas na to, uvariť si to jedlo, že nie je v tom, že som v práci a bežím na nejaké menu, hej, a teda ako ohodnotím to, že či to bolo ako dobré, no povieš si, že vzhľadom na tú cenu OK. Ale nám sa páči to, že keď vlastne aj častokrát, keď sme tu mali ľudí, hej, keď nám sem chodia ľudia, že si varíme nejako spoločne a spoločne jeme po nejakej teda práci a toto je ideálne spojiť to s túrou. Hej, keď človek je taký príjemne unavený, uvarí si niečo príjemné alebo si opečie na ohníku proste špekačky, pokiaľ sa mu nechce variť a naozaj je to potom príde taká tá príjemná, tak človek odkvecne trošku v tej príjemnej nečinnosti, taký nasytený a plno zážitkov. Takže to je vlastne to, čo si tak akože lenivo potom môžeš dopriať ten čas sám pre seba. Áno, presne, že vlastne aj tá cesta z mesta si myslím, že má takýto charakter, hej, práve si teda dovoliť úzovka, že zlenivieť oproti
dnešnej nejaké haslo, culture, vlastne také nejaké kultúry, kedy sa vlastne ženieme aj s nejakými výsledkami za výkonom, tak práve je podľa mňa veľmi dôležité, aby sme aspoň z času na čas si takto vytvorili čas na seba, vedeli zreflektovať a práve spomaliť, čiže aj keď prídeme do toho sadu, tak vieme, že sa musíme hnať, že máme tu nejaké termíny, nejaké deadliny a môžeme už to len tak spočinúť, vychutnať si ten čas spolu, alebo kto chce, tak aj o samote. Potom teda to jedlo. Jediný prípad, teda, keď sa treba ponáhľať, tak presne teda tam má potom v tom prstý počasie, ale to je zase presne teda, že v tebe to prebudí podľa mňa ešte taký náš nejaký zvierací inštinkt a tam je to skôr snaha prežiť a robíme to kvôli sebe a nie zase kvôli nejakému možno deadlineu, hej, kvôli nejakému klientovi alebo nadriadenému. Čiže je to taký iný typ stresu. A podľa mňa to je taký tiež tak dôležitý a taký prirodzený. No, samozrejme, že toto úplne nie je o lenivke, pretože pokiaľ chceš zlenivieť, tak chceš mať aj nejaký servis, aby si mal čas a priestor na zlenivenie. Ak chcete, naši podporovatelia, priatelia, sledovatelia, sledovať náš projekt Lenivky, prípadne chcete písať svoj vlastný príbeh v Lenivke, od zhruba mája je rezervácia otvorená a budeme sa tešiť na zdieľanie vašich a našich spoločných príbehov v sade u Harušťakov a v Lenivke.